Dámy a páni, sledujete najúspešnejšiu televíznu súťaž sveta Koleso šťastia. Dobre, tak sa zohrajeme trošku najskôr a bude na to slúžiť prvý rozstrel. Pravidlá sú úplne jednoduché. Pred nami sú tlačidlá, teda pred vami. Tie budete stláčať, ak budete vedieť správnu odpoveď, ktorá sa nachádza v tajničke. Tam sa nám budú pomaly otvárať písmenká a ako som povedal, ak viete správnu odpoveď, stlačíte tlačidlo, poviete ju. Ak poviete nesprávnu odpoveď, pokračujú ďalší dvaja. Je to jasné? Áno. Výborne. Takže Betka, prosím ťa, povedz nám prvú kategóriu. Dnešnou prvou kategóriou je kategória autor a dielo. V tajničke sa nachádza meno autora a názov jeho diela. Takže autor a dielo, výborne, prsty pripraviť, hlavičky tiež a písmenká sa nám už krútia. Federico Fellini, Sladký život. Peťo, povedal správnu odpoveď, výborne! Peťo, ty si taká tichá voda, čo brehy minie, taký lišiak. Ty si tajnička starý, že? No, mám skúsenosti. 50 eur je totižto už na tvojom konte, my ti gratulujeme, to sú prvé peniažky, ktoré sa dali získať. A sú tvoje, super, ja chcem vedieť od tebe, čo sú tvoje záľuby. No, mám veľa záľub, spomeniem napríklad zbieranie starých časopisov, hudbu 80. rokov, fotografovanie a históriu železníc, ďalej botaniku, zoológiu, mineralógiu a občas cykloturistiku. Tak to si veľmi šťastný človek, lebo ak ťa baví toľko vecí, tak nemáš veľa času na povinnosti. Výborne, Peter, držíme mu palce. Tie isté pravidlá ako v prvom rozstreli, to znamená pripraviť prsty na tlačidlá, pozerať sa na tajničku a tá bude v téme, Betty? Tá bude v téme text piesne. V tajničke sa bude nachádzať krátky úryvok známej slovenskej pesničky. Tak, tajnička je tam, pripraviť sa a ideme na to. Písmenka. Áno, Anička? Ona je Madonna. Nemáme asi toľko času. Musíme byť rýchlejší. Peťo! Ona je Madonna, má to v tvári. Je to tak? Nemohla. Madonna, ona je Madonna, má to v tvári. Ona je Madonna, stále žiari. Ona je Madonna. Dobrý si. Ďakujeme pekne, toto je Robo Grigorov, samozrejme, a ona je Madonna. Môžem za to. Myslím si, že túto pesničku ovládajú asi všetky ročníky, pretože text sa dá ľahko zapamätať. 70. Z ako zima. Z ako zima. Z tam nie je. Peťo, poď. Chcem hádať tajničku. Neverím. Fakt? Poď. Áno, niekto to rád horúce. Niekto to rád horúce? Ja! Toto nie je možné! No, ja šípim, že toto je úplne nová kategória, pretože doteraz sme mali jasnovicov, ale toto bude génius. Peťo, gratulujeme. Prvé kolo je tvoje. Evidentne si nedal najmenšiu šancu svojim spoluhráčom, teda protihráčom, ale nevadí. Ideme hrať ďalej, že? Ja už som sa... Robovi ale padol bankrot, takže ide Peťo. Peťo. V ako voda. V ako voda. Super, je tam. 50 ide na tvoj účet a my pokračujeme v hre. Budem točiť. Dobre. Super, 50. S ako seno. S ako seno. Výborne, S-ko tam je.
Takže dokopy máš už 100 eur a môžeš nakupovať samohlások, koľko sa ti zachce. Ak by si Dobre, chcel. kupujem si samohlásku A. Kupujeme Ačko. Je tam raz? Kupujem si samohlásku E. Môžeš a kupujeme E. Výborne, jedno Ečko tam je. Budem krútiť. Poď. $35. L ako lavica. L ako lavica. Dvakrát, super. Okay. Bude to žolík? Á, skoro. 20 eur, nemôžeš, až keď budeš na rade, Anička. Lebo viem. To je dobre. K ako klád. K ako chlap. Je tam dvakrát, výborne. A pokračuje Peter. Anička, ak by si teraz povedala Taničku, mohol by uhádnuť Peťo, Dobre. pretože on je na rade. Budem hádať. Poď. Zrkadlové bludisko. Je to zrkadlové bludisko? Je! Gratulujeme. Tak ste to nakoniec vedeli dvaja. Teraz to môže byť 200. Jaj! Ale vedľa 200 sú bankroty z oboch strán a ty si teraz jeden chytil, žiaľ. Tak snad na budúce. Neboj. Peťo. $60 eur. V ako víťaz. V ako víťaz. Ó, dvakrát, výborné. Hľadáme pojem. Budem hádať tajničku. Poď. Zdravý životný štýl. Je to zdravý životný štýl? Áno! Hej! Tento pánko to s tajničkami vie. Super. Taká je hra. Robo. 0. 30, dobre. B ako bicykel. B ako bicykel, je tam? B tam nie je. Peťo, chceš hádať? Áno, chcem. No. Malá morská víla. Je to malá morská víla? Jej! Peťo, akože fakt, veľmi dobré. Výborná hlavička na tajničky. Robo ti podáva ruku. Počkaj. Na tento diel budeme veľmi dlho všetci spomínať. Takýchto ľudí podľa mňa na svete nie je veľmi veľa, ale Peťo tieto veci ovláda, preto mu dáme ešte šancu, takisto našim ďalším súťažiacím. Všetkým držíme palce. Je tam, takže žolíka nemusíme používať a ideš ďalej. Jaj. Jaj. Čo robíš, koleso? Peťo, poď. V ako víťaz. V ako víťaz. 3-krát je v našej tajničke. Budem hádať tajničku. Bude hádať tajničku! 12 rozhnevaných mužov. Je to správna odpoveď. Ty si to bol pozerať. Ty si to musel pozerať. Čítal som to na internete o tom filme. Ako si to vedel, ja som to čítala. Jaj! Výborné, výborné! Super. Niečo dodať k tomuto výkonu. Iba to, že chceme vidieť, ako to pôjde ďalej. Poďme na to. Nie je sranda. Nič nie. 60. B ako bicykel. B ako bicykel. B tam nie je, Peťo. Z ako zima. Z ako zima. Je tam 2-krát. Super. Chcem hádať tajničku. Ja sa vôbec nečudujem, ale teším sa. Poď. Zlatý rez. Je to zlatý rez? Toto nie je možné! Toto nie je možné. S jedným písmenom, vážený. S jedným písmenom. Tento kápo, toto dal. Dobre, dobre, dobre. Kľud. Máme čas hrať ďalej. Poďme na to.
F. Ako Fero. F ako Fero. Tíšek. Figa. Figa borová. Nie je tam. Žiaľ. borová. Pokračuje Peťo. Budem hádať tajničku. Ja ju viem. Čo si zhnité, takže čo si zhnité je v tomto štáte Dánskom. A vieš aj od koho to je, odkiaľ to je? William Shakespeare Hamlet. William Shakespeare Hamlet. Peťo ovláda na všetko výborne. Tesne vedľa. Tesne vedľa. Kúkam a nenám. 30 eur. B ako bicykel. B ako bicykel. B tam nie je. Peťo, poď. Ja nakoniec vyhrám tie 200. 60 eur. T ako traktor. To je ako traktor. Trikrát, to znamená 180 eur. Ide na Peťové konto. Chcem hádať tajničku. Povedz. Takže vychutnávam si túto chvíľu. Vychutnávam si túto chvíľu. Jaj, a takisto aj Peťo, takisto aj títo dvaja. Robo a Anička si vychutnávajú túto chvíľu, lebo toto sa nevidí iba tak. Ideme hrať ďalej? Áno. Ešte vládzeš, My si Peťo? všetci vychutnávame. My si vychutnávame tvoju radosť, tvoje šťastie. Výborne, poďme hrať ďalej. Bet. $40. Z ako zima. Z ako zima. Z tam nie je. Peťo. Už sú dve písmenka v tajničke, takže ešte také dve. 35. S ako slanina. S ako slanina. 4 krát 140 eur. Peťo, na tvoje konto výborne. Môžeme kupovať samohlásky, môžeme Chcem točiť. kúpiť samohlásku E. Kupujeme E. 3 krát. Super. Ešte niečo kupujeme, či točíme? Idem točiť. Poď. $40 eur. L ako lavica. L ako lavica. Je tam. $40. V ako víťaz. V ako víťaz. Je tam. Pozor, blížime sa ku 200-ke. Je tam! Je tam! Výborne! Peťo, prosím ťa, povedz správne písmenko, prosím. K ako korba. K ako korba! Je tam 3 krát! 3 krát! To je 600 eur na Peťové konto. Jaj, infarktové stavy. Kupujem si samohlásku Kupujeme samohlásku. A. Kupujeme Ačko. 4 krát. Ty už vieš, čo tam je, povedz pravdu. Výsadka. Či ešte nie? Anička, Ja to viem. Áno, chcem hádať. Poď. Ja to viem. Výsadkári Československej armády. Je to tak? Je! Dámy a páni, ja sa musím ukrútiť, pretože prídem ohlas, možno som aj prišiel. To som vedela, ale som nemohla povedať. Robo, Anička, Peťo, ja osobne vám ďakujem za najlepší zážitok, čo sa týka televíznej obrazovky alebo produkcie, čo zatiaľ v mojom doterajšom živote som Chcela zažil. tomu povedať o ňom, teraz to poviem ja. Ďakujem vám aj preto, pretože toto bolo naše posledné kolo. My sa teraz dozvieme víťaza, ale myslím si, že už to tak trošku tušíme. Pozrime sa teda na skóre. Ako to vyzerá? Na poslednom mieste sa umiestňuje Robo, 100 eur, potlesk. Druhé miesto má Anička, 370 eur. A ja chcem vedieť, koľko má Peťo. Peťo má 2115 eur. 2115 eur. Peťo, veľmi dobrá správa pre teba je tá, že tieto peniaze ti už nikto nevezme. Tieto peniaze už budú tvoje. Táto, daj si to. Okrem toho si samozrejme môžeš polepšiť v bonusovom kole, ale predtým nás čaká naše obľúbené kolo, v ktorom môže byť každý víťaz, každý môže vyhrať po stovke. Ideme na krížovku.
Z a A. Z a A. Doplníme tieto písmenka. Ako náhle sa doplnia a otočia, začne plynúť 60 sekúnd. Koľko ich máme? 8 je ich dokopy a začína Peťo. Tvojich 20 sekúnd. Apokalypsa. Čo apokalypsa? Apokalypsa. Film. Apokalypsa. Je to tak, výborne, ideme ďalej. Ročné obdobie leto. Ročné obdobie leto. Áno. Zábava kolotoč. Zábava kolotoč. Áno. Aktivita túra. Aktivita túra. Mám nedanie. Áno, pokračuje Anka. Radej. Krajina. Kuba. Kuba. Krajina Kuba. Krajina Kuba. Áno. Yes. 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 Dala to Peťo, Anička, Robo. Veľmi dobre, pretože vyhrávajú všetci traja po stovke. To znamená, dnes nikto neodíde smutný, ani ja, ani Betka, ani vy od svojich obrazoviek, pretože toto bola výnimočne dobrá epizóda a výnimočne šťastná. Milí diváci, sme v bonusovom kole. Myslím si, že celú túto epizódu ste čakali na tento moment, pretože Peťa bol úžasný. Fakt. Jaj. Peťo, prajeme ti šťastnú ruku. Prosím ťa, zatoč týmto kolesom a vyťahni 2000 eur. 12. Poprosím ťa o obálku. Prosím. Ďakujem veľmi pekne. A teraz k tomu, čo sa bude diať a čo musíme vykonať. Ty musíš uhádnuť tajničku. Nebudeme ju hádať ešte teraz, zatiaľ ti iba vysvetlím, čo sa ide diať. Ty od nás dostaneš 3 spoluhlásky a 1 samohlásku. Budú to písmenká P, S, T a A. Okrem toho si vyberieš svoje 3 spoluhlásky a 1 samohlásku. Na uhádnutie tajničky budeš mať následne 10 sekúnd. Je to jasné, Peťo? Jasné. Dobre, ideme sa spolu pozrieť na tajničku? Tajnička, ako vyzeráš? Vyzeráš takto. Dobre, Betka, prosím ťa, povedz na kategóriu. Našou poslednou kategóriou je kategória jedla a nápoje. V tajničke sa môže nachádzať akékoľvek jedlo, nápoj alebo rôzne suroviny a koreniny. Dobre, môžeme začať, Peťo? Áno. Tak doplníme písmenka P, S, T a A. Sú 3. Teraz doplníme tvoje písmenka. Povedz nám ich V. naraz. V, K V, K, J. V, K, Ž. A poprosíme samohlásku. Ktorú? Dlhé Y. Chceme Y. Doplníme tieto písmenka, otočíme písmenka a budeme hádať. Nie. Áno. Prosím ťa, uhádni to za 10 sekúnd teraz. Karotkový džús. Je to karotkový džús. Je, Peťo. Peťo, ja ti gratulujem, ty si výborný hráč. Výborný, hluší tajniček a pozrime sa spolu na to, koľko je v obálke. Dobre? Je tam ešte 400 eur! Peťo si nahral ešte ďalších 400 eur a to znamená, že 2615 eur si vyhral. Kde bolo 2000 eur, Betka? Bolo to celkom tesné, bolo to číslo 16. Dámy a páni, chcem vám ukázať nášho víťaza. Peťo, prosím ťa, poď tu, zastaň, pozri sa na našich divákov a povedz im, že takto sa hrá koleso šťastia. Povedz im to. Takto sa hrá koleso šťastia. Presne takto. A keď chcete vidieť na budúce, kto bude hrať koleso šťastia ako, sledujte nás na Markíze. Dovidenia.